Ahojte, v dnešnom videu sa pozrieme na to, čo robiť, keď trhy klesajú a vaše investície zrazu svietia na červeno. Videli sme to už mnohokrát, ale viem, čo dokáže spraviť hlava a zlé rozhodnutia, tak poďme na to. Ale ešte predtým môžete pomôcť nakopnúť tento algoritmus a chodiť tam like, prípadne odber, nech vám neudú ani ďalšie videá, kde jednoducho vysvetľujem svet investovania. Dík za tvoju podporu a poďme na to. Zachovajte chladnú hlavu. Áno, je to naozaj tak. Keď sa zobudíte a zistíte, že trh klesol o 10 a viac percent, posledné, čo by ste mali robiť, je predávať svoje akcie v strate. Historické korekcie ako napríklad dotcom bublina alebo nedávna covid kríza ukázali obrovské prepady, ale trhy sa vždy otriasli a dosiahli nové maximá. Nasdaq si od dotcom bubliny pripísal 1130% zhodnotenia a SAP 500 od covid krízy okolo 120. Máš rád nakupovanie kvalitných vecí v zlave? Tak to využij vo svoj prospech. Ako sa hovorí, bohatí v kríze bohatnú, pretože vedia, kde nájsť hodnotu. Súčasné vysoké úrokové sadzby znamenajú, že mnohé kvalitné akcie sú teraz podhodnotené a výhodné na nákup. Naučte sa akceptovať červené čísla a myslíte z väčšej perspektívy. Čas je najlepší kamarát a využijeme ho vo svoj prospech. Verím, že vieš, čo je diverzifikácia. Ak by som to mal zhrnúť do jednej vety, tak rozkladáš svoje investičné riziko medzi rôzne akcie, sektory, kontinenty, aktíva a tak ďalej. Predstav si, že máš v roku 2000 všetok majetok práve v tom Nasdaqu. Myslím, že by si nebol moc spokojný. Preto je dobré mať vo svojom portfóliu rôzne typy akcií. Ja osobne to mám rozdelené cca 20% v ETF a to ostatné mám rozdelené na 80-20. Čiže 80% mám naozaj kvalitné firmy, ktoré som nakupoval pod svojou vnútornou hodnotou a 20% mám podstatne riskantnejšie, ale stále zanalizované firmy s potenciálom extrémneho zhodnotenia, ale samozrejme aj pádu. Preto ti odporúčam mať vo svojom portfóliu aj viac defenzívnejšie akcie, ktoré ťa v čase kríz podržia a zväčša ti vyplatia aj peknú dividendu. Sú to firmy ako Altria a podobne. Sú to staré firmy, ktoré sa už nikam neponáhľajú, moc neriskujú a idú si svoje. Pri nich síce malokedy uvidíš extrémny nárast, ale podržia ťa práve v takýchto časoch. Držte si stratégiu a preverujte. Možno sa to nezdá, ale toto je jeden z kľúčov k tomu, aby sme dosiahli úspech. Nič nie je horšie ako každý porok meniť svoju stratégiu a kupovať, čo nás napadne. V čase kríz to je veľmi jednoduché nedodržať, lebo zrazu sa nám otvára kopec možností na vyklasané firmy. Vždy si zachovaj chladnú hlavu, ak niečo kupuješ, vždy musíš vedieť, čo kupuješ a či sa ti to hodí do svojho portfólia a si schopný tú danú akciu odsledovať, aspoň na báze kvartálnych výsledkov. Samozrejme musíš byť schopný reagovať, ak ti to ide naozaj smerom, ktorý nechceš. Investuj do vecí, ktorým aspoň trošku rozumieš. Ak začínaš, kľudne si daj čas, neboj sa, trh ti neodíde a každý deň tam sú príležitosti na nákup. Vytvor si stratégiu, napísi, aký máš postoj k riziku, či si ochotný riskovať pre väčší zisk a tak ďalej. A sme pri poslednom a najdôležitejšom bode a to je vzdelanie. Nech už robíš čokoľvek, tak najdôležitejšie je vedieť, čo robíš a pri investovaní to platí 10-násobne. Predstav si, že si nakúpil nadhodnotenú firmu, lebo netušíš, čo je férová cena, nevieš, čo je EPS, price to book, P ratio, ROI, beta a tak ďalej. Týchto ukazovateľov je kvantum a ak nevieš, čo znamenajú, ani nevieš, kde by si ich mal hľadať, tak musíš aj sám uznať, že tu môže človek spraviť naozaj veľa chýb. Najlepšia investícia je do samého seba a naučenia nového skillu. Naučenie sa investovať nie je najľahšia vec, ale ani nie je nereálna. Ak sa bavíme o dlhodobom hodnotovom investovaní, tak tu je tá cesta trošku jednoduchšia, lebo využívame práve ten čas, ktorý nám pomáha. Ak by sa to chceli naučiť a vidieť, kde ja osobne vidím potenciál, moje tabuľky, portfólio a kurz investovania, pozrite sa aj moje Hero za štartovaciu cenu len 5 eur. Tak a video je na konci, dúfam, že sa vám páčilo, nezabudnite hodiť like a odber. Dík moc za vašu podporu a prajem vám príjemné nakupovanie podhodnotených firiem v zlave. Čau.